Nie sú to olympijské hry. 3, 2, 1, štart! Hop, hop, kriti budú, aj ryť tak ma nedostanú. Hop, hop. Bežím, bežím, nedostavujem. Niekde ovečky sú. Ideš ovečka. Bežím, bežím. A tí vpredu už sú v cieli možno. Pesa s nosíkom pod nami. Ešte aj zo pár pesa za nami. Tak ja som si to pustil. Ideš, ideš, poďneš dole kopcom. Na skočisku hore. Tatry za vami už a cieľ pred vami. Chcel pred cílim Denisa Tašovnova 39. miesto v kategórii žienu 167. No a samozrejme Štrbko, Medveď Štrbko na 9. ročníku Tatry Running Tour v strede víťazka Nikol Tendel, Maďarsko.